súťaž. Medzi slovenské unikáty patrí aj fujara. Svetový hudobný nástroj, ktorý bol v roku 2005 zapísaný do zoznamu UNESCO. Súčasťou svetového kultúrneho dedičstva sa však nestal nástroj ako taký, ale kultúrna tradícia, ktorá sa s ním spája. Počúvame hru Karola Kočíka, člena spolku fujarášov, ktorý pochádza z regiónu Podpoľania, považovaného za kolísku fujary. Hre na tento nástroj sa učil u uznávaného muzikanta Martina Ľustáka Sanitrára. Ujo Sanitrár, ako ho volal, bol celý život basom a predstavoval tradičný obraz fujaráša, oblečený v ovčom kožuchu s klobúkom a obrovskými fúzami, s fujarou v jednej a valaškou v druhej ruke. Starých majstrov, ktorí sú